Na Nathanovom kufri zo srčnice si môžeme všimnúť nálepku s logom štúdia Naughty Dog. V roku 2018 bol natočený fanúšikovský krátkometrážny snímok Uncharted s Nathanom Fillionom v hlavnej úlohe. Väčšina fanúšikov prijala tento snímok s nadšením a boli teda sklamaní, keď Nathan Fillion nehral aj v celovečernom filme. Muž, ktorý po havárii lietadla krátko hovorí o podobnej skúsenosti s Nathanom a kvôli je herec Nolan North, ktorý hlavného hrdinu dabuje v hrách. Film si vzal väčšinu inšpirácie práve zo 4. dielu série s názvom Uncharted 4 A Thief's End. Je to Hollandová najobľúbenejšia hra zo série. Hneď na druhý deň po skončení natáčania snímku začal Tom Holland natáčať film Spider-Man Bezdomová.